mi to, keď chceš. Jak si uděláš, tak má Stanka naži. Baby je rada, keď je daddy doma, baby. Tak sa Formanek, ani to spýtaj nevieš Lauri, počítať. či by ma nepridala. Laura, chceš pridať nejakého Tobika? Ne. Skoro všetko, čo chcete. Hej, pridáme Tobika. Nepridávaj ho, To piče. najlepšia vec, ktorú som kedy videla. Laurinka vychádzajú alebo chcú tu zostať iba hot chlapci, ale Laura je najviac hot zo všetkých. Ja som najviac hot. Alebo ešte viac. Ale Formanek, ty si celý pokazený, ani mi neprišiel. Ak som ti ju poslal, ty debil, tak jak to, že ti neprišla? I moja. Lavre? Jaké Lavre? Dobre. Čau, niekto. Ako tu je tak veľa ľudí. Gavaldovej PSV je náročný, musí byť veľmi šťastný. Je to možné? Pridaj pomsika. Dobre, idem to skúsiť. No, poslal som mu. Dal som, že prijať. Tiež